Píše sa rok 2007 a lesníci vyšli z lesa do ulic a na námestia našich miest. Aj takto obrazne možno pomenovať prvotnú iniciatívu ľudí, ktorí sa rozhodli zjednotiť svoje sily a predstaviť svoju prácu verejnosti. Lesníctvo je špecifické svojim výrobným prostredím a nie každý tuší, čo sa za ním ukrýva. Sen sa stal skutočnosťou 23. apríla 2007, kedy sa na Zvolenskom nádvorí konali historicky prvé lesnícke dni. Lesnícke dni nie sú len zvolenským podujatím. Od začiatku sa formoval ich celoslovenský charakter a cez množstvo sprievodných akcií boli oslovené stovky ľudí. A to v Bratislave, Poprade, Kežmarku, Prešove, Košiciach, Rožňave, Trenčíne, Banskej Štiavnici, Považskej Bystrici, Revúcej, Brezne, Sobranciach a mnohých iných. Aj tento fakt dáva lesníckym dňom prívlastok špecifické a výnimočné. Lesnícke dni sú určené všetkým, širokej odbornej i laickej verejnosti. Cieľom lesníckych dní je poukázať na význam a dôležitosť lesov a prírody pre život človeka. Každý ročník je rovnaký a predsa iný, jedinečný. Tradičné lesnícke činnosti sú oživené netypickými aktivitami, výtvarnými a literárnymi súťažami, lesníckymi triolympiádami, minimaratónmi, keškami či zapaľovaním vatier. Neoddeliteľnou súčasťou každých lesníckych dní sú sokoliarské vystúpenia, tiež predvádzanie poľovných psov či ukážky vábenia zvery. Samozrejme nesmú chýbať aktivity lesnej pedagogiky. Medzi top aktivity, ktorými sa organizátori zapísali aj do knihy slovenských rekordov, bolo niekoľko oficiálnych pokusov, napríklad Vytvorme spolu obraz lesa alebo Ruky pre les. Neprehliadnutelnou sa stala iniciatíva Zelená kvapka krvi. Lesnícke dni priniesli zaujímavé témy, ktorými okrem iného vyzdvihli Medzinárodný rok biodiverzity, Medzinárodný rok lesov a samozrejme 240. výročie Tereziánskeho lesného poriadku. Počas 10 rokov sa na pódiách vystriedalo množstvo interpretov, hviezdnych superstar, tanečných a folklórnych skupín. Za veľké plus je považovaný záujem osobností kultúrno-spoločenského a športového života. Ja som vám nesmierne vďačný. Slovensko je veľmi sexy, hlavne keď sa mení zo zimy na jar. Myslím si, že tí lesníci sú tu na to, aby ten les opatrovali. A robia to dobre. Ďakujem a pozdravujem ich. Lesu zdar. Na začiatku bol sen priblížiť lesníctvo a lesy ľuďom. Sen vyrástol, zakorenil sa a dnes má 10 rokov. Všetko najlepšie.